Máte teraz buď. Takže, OK, fail. Takže ahoj. Znovu zdrav. Ahoj. Som tu z Ruby. A čo to dneska bude za video? A nie, ja nie som Ruby, ja som Aglaja. No v podstate hej, ale to je jedno. No takže dneska to bude... Ona je na mojom Hej, ticho. Čo... No poď, jak sa to volalo, ja to vždy zabudnem, sorry. Splníš to? No presne. Prvú úlohu dáva Aglaja, lomeno Ruby, na tomto ACC, na ktorom je. Takže... Prečo ja? No dávaj prvú úlohu. Takže teraz dá Aglaja prvú úlohu. Sekám to. To je jedno, proste daj úlohu. Haló, sekáš. Daj úlohu. Nepočujte. Môžeš. Let's test your knowledge and see what you've learned so far. What color are the unicorns? Hey! Where are they dancing? Rainbow! Please use one word to describe the texture of your magical fur. OK, ja idem na to. Že idem na to. Ja dancing on rainbows. Fluffy unicorns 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 dancing on rainbows. Stačí či ešte? No a ešte to už stačí. OK, ja som úlohu splnila, takže teraz nebudem mať. A jej dám úlohu, že poď za mnou. Pôjdeme ku mlynu a tam bude musieť prejsť celý race special. Povíte na ty alebo čo? Tak si Inuška na tej stoličke. Fail. Takže my vylezeme hore a prídeme. Hneď sa ozveme. OK, takže sme tu. A ona ho musí spešiť, ale za ním pôjdem na koni. No príjmi. No zles z konia, keď to začne. Ja som dala na schvál ten najdlhší. Dúfajme, že ho dáš. Lebo to je strašne pomalé tie bábky. No, takže to bude narúho. Takže ja to stopním, a keď budeme asi tak v polke. Toto je zaujímavá časť, takže... Hops. Neviem, či toto stihneš. Tie zatačky. Takže ja to stopnem a hneď. Zase sme pri zaujímavej časti. Ja, že tá katehárie vody, alebo ako sa volá, kde prihlásené. OK, ale už natáčam. Brm. To nedaleko neprešli, ale... Nož. Nechápem, prečo sme to stopínali, keď sme zase pri zaujímavej časti, ktorú ani neviem ako prejde, tak tu si príde tiež takto. Ale ty skáč. Nie, aby som bol férová. Ja som narazila. Ty narazíš do toho, do čoho sa nedá. A to vlastne konia. Na. Ja sa vám ozvem, už sme tam, takže musím. Už 2 minúty bežíme iba jeden bod. Som zvedavá, ako vyjde ten kopec, či ho vôbec vidie. A musíš to dať, inak budeš mať trest. Veľmi dlhý.
No to je v pohode, ale či to vyjdeš tým kopcom, som zvedala. A v pohode. Okay. Ja som to dala. OK, takže to splnila. Už som tu, počkaj. OK, takže moju sádzku, alebo ak to má podať, úlohu splnila, takže teraz dávam úlohu ona mne. Takže čakám. Takže... ja vôbec neviem. Zase sa vrátime, keď si ju to napadne. Takže povedz úlohu. Takže som ti mala napísať do svojej, ja milujem Minecraft. Copyright. OK. A ďalej to neviem. Ja milujem Minecraft, je to napísané, za ktorým som rád. Ja tiež im cobblestone, diamanty a Ale redstone. lokálne, ja ťa nevyznám. Ok, takže čo mám napísať? Ja milujem Minecraft, Minecraft je to svet, v ktorom som rád. Tam je. Je to sviet, v ktorom sem. Počkaj. Je to svet, v ktorom som rád. Ja milujem. Ja ťažím Je to svet, ve kterým MK těží cobblestone, redstone, cobblestone, redstone, diamanty. Cobblestone, diamanty, redstone. Cobblestone, počkať. Stone, počkať. Redstone. Normálne také parožie, to ešte je, nie je hodnota zlata, by som Jej! povedal, diamantov. Jelenie skúšne a deviačie. Ale musíš hovoriť hlasnejšie, lebo som napustil telku. Zdreva ručne vyrezáva podložky, vďaka ktorým môže vyniknúť každý kus. OK. Takže splnila som to, takže žiadny trest ste nevideli, ale je to len prvá časť. Ešte ti by dali rýchlo jednu úlohu. No nijak, to bolo symetrické, aby si šla ty, ja, ja. Toto bude už koniec z tohto videa. Je mi to ľúto. Bude ešte druhá časť a možno aj tretia, kto vie. A tak zatiaľ ahoj a pa pa. Bye.